ľudia, dobrý deň, vítajte v Drevných origináloch. Všetkých vás srdečne pozdravujem. Čo tu pre dnešný deň mám? No, mám tu pre vás takú ponuku. Už máte darček na Vianoce? Ja som vymyslel takú výbornú vec, praktickú. Je to takýto stojan na víno, na poháre, prípadne aj na nejaké polstenie. Celý stojan je vyrobený z orechového dreva, dodáva sa so 6 pohármi. V spodnej časti toho stojanu je miska trojdielna, kde môžu dať nejaké oriešky, nejaké krekriky, slaninku, síreček, každému kto čo chce. Je to ošetrené potravárským oslom, takže žiadne problémy, úplne bez problémov. Výhodou je, že fľaša vám nevypadne, tá drží tiež. Prídete, donesete na stôl, keď prídu hostia, nalejete, poulievate, necháte buď stojane, alebo naservírujete. Ten stojan je urobený na personalizáciu, to znamená, že v prednej časti toho stojanu vieme vygravírovat nejaké želanie k 50-ke, k narodeninám, s nejakým venovaním, prípadne logo firmy, každému kto čo chce. Ja si všimol, čo som vám chcel k tomu stojanu povedať. Je to pevné, stabilné, praktické, šetrí to miesto na stole, to je asi tak všetko. Kto by chcel vedieť trošinku viacej, nech ide na našu stránku www.dreveneoriginály.sk, tam sa dozvie viacej. Samozrejme vám všetkým ďakujem za prípadné zdieľanie, nejaké tie lajky, no a teším sa zase na budúce. Dovidenia.